Prepravujete sa na bicykli? Občas, pravda. Ale len tak, keď príľbu nepotrebujem. A kde napríklad? No tak idem pozrieť na Urbár, Dolomu a vnúkov. A ďalej nie. Koľko ste tak najviac prešli? No a toho není veľa už. To už není veľa. Na to máme mladých, čo na bicykli chodia už. Prepravujete sa na bicykli? Nie. Prečo? No, lebo nemám čas na bicykli chodiť, stále chodím na aute. Ani keď ste boli mladší? Keď som bol mladší, áno. A ste chodili na nejaké výlety, alebo skôr len tak do obchodu? No tak aj sem tam aj na výlety, aj do obchodu, aj no tak. Chodil som veľa viac na bicykli, teraz nemám čas na bicykel. Nechcete začať ani do budúcnosti? Neviem, mám povedať, neviem. Prepravujete sa na bicykli? Môže byť. Prepravujeme. Tak na bicykli, jak čo? Nerozumiem takto. Či sa bicyklujete? Ja športujeme. Nie. Jak to vyzerá, nešportujeme. Tak. A iné športy, by chrám fotbal najlepšie, čo chráme. To lepšie zaujíme. Fotbal. Prepravujete sa na bicykli? Málo. Len niekedy. Cez víkend väčšinou. Prečo málo? Nemám čas. Niekedy. Do roboty chodím veľa a tak. A v budúcnosti neuvažujete? Alebo cez vaše voľno? Cez prázdniny? Cez víkendy? Tak chodím do roboty na bicykli, keď sa dá. Koľko kilometrov? Koľko? Tak čo ja viem, 25 za deň? 30 kilometrov. A koľko ste najviac prešli? Najviac? Ako za deň alebo mesiac? Tak do roka tých 1500 spravím na bicykli. Takže vás to baví? Baví. Prepravujete sa na bicykli? Nie, neprepravujem, celkom nie. Pracujem v Čechách, tak a mám to strašne ďaleko do práce a bicykel to mi nič nevraví ani. Tak. Ani cez váš voľný čas? Ani cez voľný čas, ani nemám bicykel. V minulosti, keď ste boli malí? Keď som bol mladý, hej, mal som ešte BMX-ku niekedy, na tom som sa stále vozil po dedine, ale teraz už celkom nie. Ani, nie sú na to ani financie, lebo sú drahé tie bicykle nové. Tak. A do budúcnosti uvažujete? Do budúcnosti ani nie nad bicyklom, lebo pre mňa ani to není moc po meste a neviem, ani nie. Prepravujete sa na bicykli? Málokedy. Kedy napríklad? Rok. Kedy som sa vozil? No, tak pred rokom asi. A kde ste chodili na nákupy alebo? Na nákupy vôbec nie, tak športovo. A koľko ste prešli najviac za deň? Tak za jeden deň nejakých 5 kilometrov, 10. Chodili ste sám alebo s niekým? No, tak aj sám, aj s niekým. A prečo sa už teraz neprepravujete na bicykli? Pretože není na času. Pracujeme stále. Ani do budúcnosti neplánujete začať? Neviem, asi ťažko, ale rád by som. Niekedy si dám nejakú takú dobrú túru. Potrebujem do nových dostať dobrú inšpiráciu. Prepravujete sa na bicykli? No áno. A kam napríklad? Teraz do obchodu. Do jednoty idem na nákup. Chodíte aj na nejaké výlety? No, troška chodím sem tam. A už teraz nie som starší, ale chodíval som. A kam napríklad? Chcete konkrétne všetky teraz vymenovať? No. Obišiel som napríklad okolo Česka po hraniciach na bicykli. Po Slovensku tuto Kráľová hola, Martinské hole a tak. Koľko ste najviac prešli za deň? 180, no. To mám asi najviac rekord. Plánujete sa aj do budúcnosti ďalej prepravovať na bicykli? Určite. Ma to baví a pokiaľ to čas dovolí, tak by som sa rád vozil ešte. Chodíš na bicykli? Áno. A kam? Neviem veľmi. Do obchodu a tak, viete. S kamarátmi chodíš na cesty cez víkend alebo cez prázdniny? Áno. Aj sám? Áno. Kedy si bol naposledy? Večer aj výškom. A kde si bol? Parku.